slovenský film. Film, v ktorom nehráme, sme real. Film, v ktorom nehráme, sme real. Náš život je jak slovenský film. Taký, aký ešte nikto nenatočil. Ale film, v ktorom nehráme, sme real. Možno trochu sci-fi, ako bol na konci kurva hoši. Ešte nám byť smutnejší proste. Súdu, keď spravíš, to bude dobré. Či tam nechcem ešte viac, ako tú pokoru dostať. Chalani s tou kapucou, keď s tou kapucou je to lepšie. Lebo tam vlastne akože ideš len na tú tvár, na tú emóciu a na tú slzu. Myslím si, že toto je tá najlepšia voľba, aká môže byť. Mám slzu, ale pod okuliarmi sa tu skrýva práve nejaká bolesť alebo nejaké utrpenie. Alebo šťastie možno. Fotili sme asi 4 hodiny tento vizuál. A snažili sme sa zachytiť Paťa vo výraze, ktorý bol aj pokorný, aj trošku hrdý, aby odzrkadloval celý jeho život v jednej fotografii. Akože spojenie aj toho filmu, aj hip-hopu, aj všetko v jednom a plus tam je tá emócia v tej slze a myslím, že to je dobré. Plagátom je povedané všetko. Film Sídliskový sen je pre mňa ukončenie etapy. Čiže 20. augusta v českých a slovenských kinách. Sídliskový sen Rytmus. Aký ešte nikto nenatočil, ale film, v ktorom nehráme, sme real. Možno trochu sci-fi, ako bol na konci kurva hoši.